Takže motor máme pretočený, sviečky sme bohužiaľ dali zatiaľ staré, lebo nové treba objednať, AC pumpa nereaguje a vyskúšame to naštartovať na štartovací sprej. Iskra je, baterku máme a poďme na to. Takže dokonca sa nám zobudila aj AC pumpa. Karburátor vyzerá, že normálne reaguje. Nebola to až taká ťažká práca. Motorik nám ide pekne. Trošku vypaluje odrdzovať s válcov. Ale zatiaľ sme na dobrej ceste po pár hodinách práce. Takže po malých úpravách a opravách máme Ladu 2106 na externú nádrž funkčnú. Ďakujem mojim kolegom, zakývajte do kamery. Takže sviečky máme vyčistené, palet rozdeľovača, takisto kontakty očistené, takisto máme aj víčko rozdeľovača očistené, je tam kontakt, môžeme si teraz zmerať po zapojení baterky, či nám ide prúd. Výborne, kontrolky nám svietia, pozrieme si napájanie cievky. Cievku máme napojenú. Iskra by nám tým pádom mala ísť a vyskúšame to naštartovať na externú bandasku. Motorík nám pekne ide. Teraz budeme pokračovať s kolegami demontáži nádrže, vyčistenie palivovej nádrže, vyčistenie palivového systému a kontrolu termostatu, vodnej pumpy, dobíjania a všetkých svetiel, brzd